Teraz dám slovo predsedovi Svetového združenia bývalých československých politických väzňov. František Bednár, nech sa páči. Ďakujem. Vážení priatelia, v prvom rade chcem poďakovať organizátorom za dnešný protest a za možnosť, že môžem na ňom vystúpiť. Nakoľko pred 23 rokmi v novembri 1989 som mohol tak vystúpiť akurát z väzenskej cely v Leopoldove pre protištátne trestné činy na polhodinovú vychádzku. Takže ešte raz ďakujem. Na rozdiel od vás mladších môžem porovnávať minulosť so súčasnosťou, keďže som prežil aj ten minulý režim, no a zažívam už aj tých 23 rokov tej demokracie a slobody. Keďže dneska počúvame z rozhlasu a z televízie, že máme pamätný deň boja za demokraciu a slobodu. Sú to síce pekné frázy, ale porovnajme si skutočnosť, aká je, aké boli naše očakávania v novembri 1989 a čo sa stalo po 23 rokoch. Povedzme si na rovinu, že ono s tým dňom boja za slobodu a demokraciu to není také, ako sa nám to snažia prezentovať v médiách. Poviem otvorene, že november 89 bol veľmi dobre pripravený a bol to v podstate obchod medzi tzv. Disidentmi a odchádzajúcimi komunistami. Za záruku beztrestnosti im ponechali ekonomickú moc a dnes vidíme, kam to dospelo. GNT, Pentagroup a tak ďalej, nevyšetrená gorila. Rozdiel je v tom, že vtedy všetkých, ktorí sa odvážili ozvať, nazývali protisocialistické živly. Dnes tento výraz vymenili za extrémisti. Takže dúfam, že nebudeme aj my tí extrémisti. Povedzme si otvorene, že tá zmena, ktorá tu prišla, nebola znútra, bolo to zvonka. V Poľsku bola solidarita, v Nemecku sa prakticky rozpadával systém, Nemci utekali cez Maďarsko, bolo to už v Maďarsku, bolo to všade, aby Československo nebolo stáť v hanbe, tak sme sa pridali aj my. Po nás tu už boli len Rumúni a Bulhári. Nastalo obdobie prezliekania kabátov. Osobne nemám nič proti komunistom, pretože tí boli takisto oklamaní. Myslím tých čestných, obyčajných, radových. Kdežto tí, ktorí tam boli pre svoju kariéru, osobný prospech, ako náš pán primátor na radnici, ktorý tam vstúpil v roku 1988, tak tí za tou kariérou išli bezohľadne naďalej. Skutočnú tvár tzv. Nežnej revolúcie som mal možnosť poznať po mojom prepustení na slobodu, keď bol prijatý zákon o súdnych rehabilitáciách a zistil som, že v Poprade najväčší prisluhovači EŠTB a KSČ už boli tvrdí kapitalisti. Pán náčelník štátnej bezpečnosti Chovanec ako prvý zakúpil reštauračný komplex v Kežmarku, akože podnikal, v zápätí ho za pol roka predal, samozrejme so ziskom. Keď som to napadol na prokuratúre v Poprade, napísali mi, že on investoval. Jeho zástupca to bol prvý, ktorý emigroval do USA, teda vycestoval. Zaujímavé, že predtým kadroval, buzeroval ľudí, nikoho nechcel pustiť na západ, do Jugoslávie, ak ste potrebovali devizový prísľub. No on bol prvý, ktorý išiel do USA. Hej. Zrazu tam mal rodinu. Hej. Keď vyplňoval tie dotazníky, proste bol preverený, príslušník štátnej bezpečnosti rodinu v USA nemal. Nasledovala rabovačka štátneho majetku. To, čo nesprivatizovali komunisti a eštebáckí gauneri za Mečiara, to rozpredal Dzurinda s Miklošom. Dnes už nemáme SPP, nemáme elektrárne a nemáme dokonca už ani vodu. A keď už nebolo čo sprivatizovať a vytunelovať, vymenili Moskvu za Brusel a opäť pod vedením bývalých komunistov sme sa stali kolóniou a lacnou pracovnou silou pre Európsku úniu. Vláda Roberta Fica schválením trvalého eurovalu ukončila svojprávnosť Slovenskej republiky. Dnes robíme na Grékov, na Španielov a pritom 2/3 občanov Slovenska musí vyžiť z menej ako 350 eur, čo je vlastne
hranica chudoby v porovnaní so štátmi Európskej únie. Ako sa ironicky hovorí, ak sa nemôžeme ozvať a za všetko, čo povieme na závoru, tak sa to volá diktatúra. Ak sa ozvať môžeme a je nám to prd platné, tak je to demokracia. Ja k tomu dodám, že najhoršia diktatúra je tá, ktorá predstiera, že je demokraciou. A takú tu máme už 23 rokov. A konkrétne aj v Poprade. Mladí ľudia po skončení školy nemajú perspektívu. Bez potrebných konexií, a keď rodičia nemajú peniaze a kapitál, sotva majú šancu získať bývanie, čo znamená 30 rokov hypotéka, buď ísť do zahraničia robiť, alebo čakať, či sa tu nájde nejaká práca. Áno! Poviem otvorene, že počet sociálnych samovrážd po novembri 89 už prevýšil počet popravených a usmrtených na hraniciach v rokoch 48 až 89. O tom sa tu veľmi nehovorí. Opýtam sa, máme my skutočne demokraciu? Ak za natočenie filmu o justícii dnes trestne stíhajú novinárku Zuzanu Piusi? Ďalej sa pýtam, máme demokraciu, ak sa obete zločinov musia ospravedlňovať zločincom a páchateľom? Myslím tým nedávny rozsudok, kde sa má Michal Kováč ospravedlniť Lexovi. A máme demokraciu, a predseda Najvyššieho súdu má švagra narkobarona Sadikyho a žaluje prokuratúru a chce od nej 150 000 eur, pretože ten telefonát údajne není pravdivý. V dnešnej štrajkujúcej Európe, ako vidíte v televízii a rozhlase, sa pália vlajky Európskej únii. Ja sa pamätám, keď zomrel Brežnev, nejakí chlapci podpálili ruskú vlajku. No proste bol z toho cirkus, odsúdili k 2 rokom. A dnes nejakí výtržníci v Bratislave, údajne extrémisti, podpálili vlajku, vyjadrili svoj názor, vybehlo tam 200 policajtov, 3 dni boli pomaly vo väzbe, vlačili ich tam po zemi. Takže v podstate sa vraciame zase tam, pred ten rok 89, len je to v takej troška inej podobe. Súčasná vládna koalícia sa snaží presvedčiť učiteľov, že už im viac na platoch pridať nemôže, pretože nie sú peniaze. Za dnešnú mizériu poviem otvorene, ako povedal môj priateľ Vladimír Pavlík, a budem citovať, nesú zodpovednosť všetky ponovembrové vlády a parlamenty. Pod ich vedením sa tu rozkradli stovky a stovky miliárd, ktoré majú konkrétni majitelia. Dokonca sa za týmto účelom pripravovali aj zákony. Paradoxne 99% majiteľov takto rozkradnutých miliárd a miliónov patrí do kategórie zločincov, zlodejov, ale aj gaunerov, ktorí neprodukujú žiadny osoch, nič pozitívne, na rozdiel od učiteľov, zdravotných sestier či vedeckých pracovníkov, z ktorých dnes urobili žobrákov. Politici umožnili vzniknúť 5-hviezdičkovým arcizločincom a arcizlodejom pod názvom finančné skupiny. Začínali s holým zadkom, no s komunistickou a eštebáckou minulosťou. A zásluhou politikov získavali milióny a miliardy patriace slovenskému národu. Dnes tieto zberby sedia na vrchole pyramídy. Zo zákulisia riadia tento štát a politické strany sú ich eseročkami. A tam u nich sú tie peniaze, ktoré majú patriť učiteľom, zdravotným sestrám či vedeckým pracovníkom. A nie len im, ale všetkým profesiám, ktoré na rozdiel od politikov niečo produkujú. Ako vidíme v televízii, Európa je v pohybe a má už dosť bankárskych gangstrov, ktorých záujmy presadzujú nimi dosadení politici. Celá Európa je dnes na nohách a stovky miest zasiahli protesty. Slováci sa možno zobudia, možno ako poslední. A tak ako si komunisti mysleli, že ich režim vydrží na večné veky ako láska k Sovietskému zväzu, rovnako už aj dnes začína byť čoraz viac zrejmé,
že z pôvodne dobrej myšlienky európskej spolupráce v ekonomike, uvoľňovania colných bariér a otvorenia hraníc sa stáva novodobá diktatúra, obdobná tej sovietskej, ktorá už narušuje rovnováhu ekonomickú, ľudskú a božiu a preto nemá perspektívu prežiť, tak ako neprežil ten sovietský režim. Politický projekt spoločnej meny euro sa stal páscou pre ekonomicky slabé štáty a stal sa už aj najväčšou hrozbou pre občanov Európskej únie, ktorých už ohrozuje dokonca aj na živote. V Španielsku ľudia pred exekúciou skáču z okien. V Grécku dôchodca demonstratívne spáchal samovraždu pred parlamentom. Na Slovensku 169 ľudí spáchalo samovraždu potom, ako ich nečinnosťou štátu pripravili o celoživotné úspory v nebankových subjektoch. A my namiesto našich občanov dnes zachraňujeme zahraničné banky a v dlhoch sa topiacu Európsku úniu. Fuj, to je hanba! Aký je vlastne rozdiel medzi protestmi v roku 1988-89, kedy bola napríklad Svečková manifestácia, kedy komunisti z pohodlia hotela Kartón, keď za Šlapka, Colotka, sledovali, ako hasičské striekačky kropia v zime protestujúcich občanov. Súčasný režim už hasičské striekačky nepotrebuje. Na protesty je vybavený oveľa lepší. Zmení sa možno len obsadenie chechtajúcich sa gaunerov, ktorí sa budú prizerať na protestujúcich na námestiach, ktorých mlátia policajti. Namiesto komunistov to budú možno Alois Lorenc so svojimi penťakmi alebo miliardár Široký. Treba si uvedomiť, že pokiaľ nepríde zmena zvonka, novodobá buržoázia komunistických kapitalistov na Slovensku nezlikviduje samu seba. Keď sa aj naplnil ich americký sen. Pretože november 89 sa pre nich stal najlepším obchodom, aký komunisti urobili od februára 1948. Porobu obyvateľstva v Čechách na Slovensku nie je možné odstrániť inak ako voľbou takej politickej strany, ktorá nájde odvahu prijať zákony na navrátenie rozkradnutého majetku, čo doposiaľ nemala žiadna. V opačnom prípade nás a Európu čakajú len sociálne nepokoje a hrozba, že k zmene, ale skutočnej zmene dojde krvavou cestou. Treba jediné tri veci, a to sú riešenia, ktoré oni nikdy nemajú. Za prvé, zákon o trestnej zodpovednosti právnických osôb, aby sa netunelovali podniky, ako popradský pivovar na kopci, s miliónovým nedoplatkom k roku 2003 na daniach. Zmenil sa názov, pivovar sa predal, dneska sa ide búrať a takých pivovarov máme stovky na Slovensku. Ďalej, účinný zákon na preukazovanie pôvodu majetku, aby peniaze sa nevážali do offshore firiem, kadejakých garážových a schránkových, a miliardári, ktorí tu majú obrovské majetky, ktoré nie sú z toaletného papiera, sa dneska smejú, zatiaľ to, čo my nevieme vyžiť od výplaty do výplaty. A po tretie, keď oni povedia, že to není možné, ináč Slovensko je už posledný štát, ktorý nemá tento zákon o trestnej zodpovednosti právnických osôb. Už je to prijaté všade v Európe. Že sa to nedá, hovorím, dá sa to. Stačí prijať zákon ako v USA. Nedávno istý bankár, ktorý pracoval vo švajčiarskej banke, zverejnil zoznamy amerických občanov, ktorí majú konta vo Švajčiarsku, čím obišli daňové zákony USA. Ušetril tým obrovské miliardy štátu, dostal za to odmenu $168 miliónov. Pokiaľ sa na Slovensku príjme zákon, že ten, kto oznámi konkrétny čin, čo sa vytunelovalo, rozkradlo, dostane určité percento, budeme mať toľko peňazí na platy pre sestričky a zdravotníkov, až sa budeme diviť. Lenže naši politici toto nikdy nepríjmu. O to vás ubezpečujem. Ak nie je v našich silách dosiahnuť zmenu z hora, musíme šancu dosiahnuť z dola. V Poprade sme spustili petíciu za vyhlásenie referenda o odvolaní primátora, ktorého meno, ako viete, figuruje aj v kauze Gorila. A je preto na nás, či chceme, aby naďalej tento primátor rozhodoval o našich peniazoch a majetku mesta. Na dosiahnutie zmeny stačí 30% oprávnených voličov Popradu. Primátor, ako sa dalo čakať na výzvu, reagoval tak, že ju odmietol. Je však na zamyslenie, že ani jeden poslanec v Poprade, ani jeden viceprimátor, máme tu dvoch, nemal záujem podporiť výzvu na vyhlásenie referenda o odvolaní primátora. A ja sa pýtam, komu skladali títo 19 zbabelci poslanecký sľub
skladali občanov, ktorí ich volili, alebo primátorovi Dankovi. Ako môže, že vraj opozičný poslanec za SDKU Milan Baran pre denník Kozar uviesť, že informácie o majetku primátora sú všeobecne známe a ľudia, že ho aj tak volili. Však aj Hitlera volili, to vieme. Veď aj my vieme o ekonomických a skorumpovaných zločincov z kauzy Gorila a nepovažujeme to za samozrejmosť ako pán poslanec Baran. Za to, že som nahlas povedal pravdu, na čo oni nenašli odvahu, označil moje názory za politický extrémizmus. Potom bol extrémista aj Ježiš Kristus, pretože povedal pravdu mocným tedajšieho sveta, farizejom a saducejom, ktorých nazval, že sú zvonka bieli a zvnúka špinaví a plný červov. Však za toho aj ukrižovali. Hovorím, že títo poslanci, opakujem, a touto cestou im to odkazujem, sú obyčajní zbabelci, ktorí svoj poslanecký mandát už dávno zapredali. A sú horší ako prostitútky, pretože prostitútky predávajú svoje telo. Oni predali svoje svedomie a predali aj svoju česť. A vás všetkých, ktorým nie je ľahostajné, toto všetko, nechcete sa raz hambiť pred vlastnými deťmi, odporúčam len jedno, podporte svojim petíciom túto petíciu a možno takto dosiahneme túto zmenu, aspoň z dola. Pretože musíme začať z dola. Neklesajme na duchu a tak, ako sme sa dočkali sovietskeho impéria, dočkajme sa konca aj tohto marazmu, ktorý ho nahradil. Ubezpečujem vás, že čas pracuje pre nás a majme na pamäti, že len spolu môžeme niečo dokázať. Jednotlivec nič nezmôže. A preto by som vás prosil o podporu. Ďakujem vám za pozornosť.